Televízia Markíza poslala do stratosféry komplet celú porotu. Fakt? Vo vesmíre už bola aj naša hviezdna porota zo Superstar. Do výšky 38 km ju vyviezol héliový balón, aký mal aj Felix Baumgartner. Tím mladých nadšencov pripravoval tento projekt približne 2 roky a balón dosiahol v stratosfére rýchlosť až 190 km za hodinu. Tento rok máme v Superstar slogan Nová éra sa začína. Tak sme si povedali, že určite by bolo zaujímavé začať nejak inak ako doteraz. Tak Superstar odštartujeme vyslaním poroty do vesmíru. Hoci do poslednej chvíle nebolo isté, či sa štart podarí a či vôbec bude, keďže fúkal silný vietor a husto snežilo, ale mladí vedci sa neduhmi počasia nenechali odradiť. Krátky telefonát na letový dispečing a môžeme štartovať. Ideme púšťať ten stratosférický balón, približne za 15 minút by sme mali štartovať. Nakoniec chlapci už predsa majú čo to za sebou. Do stratosféry sa posielajú meteorologické balóny. Oni sa púšťajú niekoľkokrát týždenne s tým, že ten náš meria troška viacej veličín. Je to prelomové v tom, že sa snažíme ľudí motivovať, aby sa vzdelávali a chceme ukázať Slovensku, že ten kozmický výskum sa dá robiť aj v našej krajine. Miestom štartu bolo partizánske malebné mestečko s vlastnou hvezdárňou, ktorú sme ale i hneď po štarte museli opustiť. Miesto dopadu balóna bolo totiž vzdialené niekoľko 100 kilometrov. Porota si obzrela a pozdravila pár oblakov, až napokon skončila na strome. Samostatná republika ešte zatiaľ nevypustila vlastnú družicu, takže tento projekt smeruje k príprave prvej slovenskej družice. A tak sa po hamburgeri a rôznych postavičkách vo vesmíre môže píšiť podobným výletom aj porota Superstar. Tak nech má celá show minimálne taký hviezdny priebeh, ako bol jej začiatok.